pekné číslo v kalendári, že sa také číslo nepodarí. Máme dnes jeden sviatočný dátum. Hádaj, ktorý hit nám prišiel na hodinu. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milá Katka. Veľa šťastia, zdravia, všetko najlepšie. To bol na jeden fuk. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, naše zlato, veľa šťastia, zdravia.